Vítaj internet pri ďalšom dieli Hudi robí veci. Ja som Hudi a idem robiť veci. Internet. Som starý. Všetko ma bolí, neviem čo sa deje, neviem čo so svojím životom a nerozumiem ľuďom. A tiež nerozumiem internetovým trendom, ako sú napríklad TikTok tance. Včera som natáčal video na tanec zo svojej doby a po hodine a pol mi moje nohy podali žiadosť o rozvod a povedali, že stačí. Doslova som bol príliš ubolený na to, aby som pokračoval v tancovaní. Ešte mi bude dlho trvať, kým sa ten druhý tanec naučím, takže idem zatiaľ nahrať takéto, dúfam, že jednoduchšie video. Chcete vedieť, aký tanec som sa učil? Napoviem vám. Uhádli ste? TikTok je magické a strašidelné miesto. A hoci mám 30 rokov, čo na internete znamená, že som prakticky dôchodca, stále mám rád malé deti. Oh no! Musí existovať spôsob, ako to povedať lepšie. A hoci mám 30 rokov, stále sa snažím rešpektovať mladých ľudí. Preto, namiesto toho, aby som hejtil to, čo mu nerozumiem, skúsim sa ponoriť do tela dieťaťa. Hey, stop! To písal ten scenár. Vyskúšam si, aké je to byť dieťaťom a natáčať si svoje TikTok tanečky. Ak ich nevieš poraziť, imituj ich. A na to, aby som sa kompletne identifikoval ako mladý človek, musím spraviť toto. Dobre, navrhujem, že prvý tanec bude ten úplne najjednoduchší a bude to tzv. Floss. Ten... neviem. Proste ten tanec z tej podivnej hry Fortnite. Čiže musím si pozrieť video, ako to vlastne tancovať. Swing your arms out to one side. And then swing them in the opposite direction so one arm is behind your body and the other is in front. OK, easy enough. Pomaly to dokážem, už len odstrániť tú časť pomaly. Nie, hneď zle, hneď zle. Prvý pokus. Nie až tak zlý. A mám ešte asi hodinu natáčania, tak uvidíme, čo všetko sa stihnem počas tej doby naučiť. Tak stupidný, ľahký tanec a úplne je to náročné. Ak ste si to teraz nevšimli, tak ja nie som veľmi dobrý tanečník. Moje telo je kompletne stuhnuté. OK. Myslím, že to celkom ide. Neviem, jak to vyzerá a spravil som chybu. Ale treba popracovať na rýchlosti. Videli ste to video tých dvoch detí, jak to rýchlo tancujú? Úplne mi to z nejakého dôvodu pripomína zbíjačku. Oni proste idú... Teraz som si spomenul, aké ďalšie tance sú tam. A teším sa, jak sa takto strápnim na internete. Dúfam, že vidíte tu moju tvár kompletného sústredenia. 100% sústredenie. Už idem celkom dlho a už nejdem to celkom dlho bez chyby. Ty kokos. Jak to môže byť tak strašne náročné, však je to obyčajné hýbanie rukami. Takto mi pokazil perfektný záber. Majlo? Prečo teraz potrebujeme riešiť šiaci stroj? Bolí ma z toho pečeň, môže ma z toho boleť pečeň. Ty si takto došiel zahviezdiť na kameru? Toto zakrieme. No čo? Áno. Ďakujem, tebe budeme mať videnie na videu teraz. No, ďakujem. No. Budeme pokračovať v tejto hlúposti, už to robím iba 5 minút. To vám nikdy na tých videách nepovedia, aké je to strašne náročné. Dobre, myslím si, že toto bol len taký štarter, takže ešte si ho vyskúšame párkrát rýchlo a potom pôjdeme na ďalšie. What is he doing? He's beginning to believe. Kašlem to. Máme to. Podľa mňa to je v poriadku a máme to. Máme to, Majlo? Máme to. Manažer Majlo povedal. Čiže musíme si nájsť nejaký iný tanec.
menší problém. Pozrel som si tutoriály na TikTok tance a ukázalo sa, že sú nad moje schopnosti. Čiže ďalšia vec, čo idem hľadať teraz, je easy TikTok tance. Dobre. Easy TikTok tance sú stále príliš veľa na mňa, takže skúšam teraz easy Fortnite tance. Ja? Alebo sa naučím tú vec z toho videa, kde tá žena tancovala pri svojom umierajúcom dieťati. Možno aj toto je príliš zložité na mňa, neviem, či to stíham. Asi som sa rozhodol pre Fortnite tanec a je to Rolly, Rolly, Rolly. Ak vám to niečo hovorí, tak ste dosť mladí. Dobre, neviem, či zvládneme viac ako tento tanec. Mališko? Áno, neboj sa, dám ti večeru, len musím dotancovať najprv. Bože, ono to vyzerá tak strašne jednoducho a tak strašne primitívne, ale keď vaše telo nie je zvyknuté tancovať, jak moje, tak je to najťažšia vec na svete. To je taká hlúposť. To bola prvá sekcia, úplne som zničený. Trvalo mi to 10 minút. Prosím? Čo spravil? Predtým, než stratím rozum, tak by som chcel poďakovať YouTubeovému kanálu Learn to Dance. Nie? Learn how to dance. Som zvedavý, kde vymysleli taký názov. Ty mi takto pomáhaš so všetkým, tak sa mi pomáhaš s celým videjkom. On používa obtínú nohu, nežiad, to nie je dobré, to vôbec nie je dobré. A však to je úplne neprirodzená tam. Aj láska si ma zhodil. Teraz si ma zhodil, Dylinko. Dobre, teraz to ideme spojiť s tou prvou sekciou a máme 4. Oh boy. Čo ide ďalej? Neviem. Raz, dva, tri, štyri. Neviem. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri. Chcel som zadiel obraz. A to nevadí. Skoro sa mi koleno podlomilo. To bolo nepríjemné. Dobre, trochu som zhodil. Verím, že to teraz pôjde lepšie. To fungovalo. Stačí ísť na záchod a hneď sa vám tancuje lepšie. Prečo ešte žiadny tanečník nepoužil toto tajomstvo? Čiže cítime sa, pamätáte si, že sme iba v polke toho tancu. OK, to je celkom... Nebudem vám klamať, to je celkom zábava. Kto by to bol povedal, že mi to vyčaruje taký úsmev na konci. Ja som si myslel, že to budem iba vysmievať hlúpým tancom. Ale... Dobre, ideme na sekciu 3. Trúfame si? On na mňa rozpráva nejaké slova, ale nedokážem z nich rozlúštiť význam. I feel stupid. OK. Najprv som to robil iba s nohami, to bolo dosť jednoduchšie. Teraz som pridal ruky a kompletne sa to celé pokazilo. Dobre,
sekcia 4, vôbec nie. Ideme si to celé prejsť. Všetky 3 sekcie po sebe. A ja už som zabudol, jak to začínalo. Dobre, to boli prvé 2 sekcie, čo teraz? Jasné. A však to je ľahké. Je to ľahké len to spojiť dokopy. Dobre. Pomaly som si ich prešiel. A uvidíme, či to dokážem dať celé dokopy. Dobre, až na ten koniec. To nebolo až také zlé. Prejdeme si poslednú časť. Dobre, posledná časť nie je až tak ťažká. Len, že sa pozriem a potom zombie. Podarí sa mi to ale dať dokopy, pretože počas toho tancovania sa príliš sústredím na to, čo robím práve teraz a nie je tam kapacita v mozgu na to, aby som sa sústredil na to, čo ide ďalej. Viem, že potom, keď už sa do toho telo dostane a už pozná tie pohyby, tak už nad tým nemusí rozmýšľať a vtedy vlastne poznáme ten tanec. Ale tam ešte nie som. A podľa času to vyzerá, že ani nebudem. Myslíte, že zvládnem celú tú sekvenciu bez chyby? Poďme na to. Unavené telo. Kompletne zle to robím. Musím na chvíľku resetovať toto tu. Ideme papať? Čau. Môžeš. Dobre, odpočinuli sme si. Už by sme mali pomaly končiť, nech nerušíme nočný kľud. Poďme, čo si pamätáme. Majho sa z nejakého dôvodu rozhodol prevrátiť mi svetlo. Už sme mohli skončiť, Majlo, a ty prevrátiš svetlo. Bože. Dobre. Myslím si, že na moje pomery tancovacie to bolo celkom dobré. Takže rád by som to už ukončil, pretože už je po 10. hodine a ja to búcham stopánkami po zemi a nechcem rušiť svojich susedov a taktiež musím skoro ráno vstávať. Čiže čo sme sa dneska naučili? Išiel som do toho, že hlúpe TikTok tance a Fortnite tance. Ale je to sakramensky ťažké. Možno sú o dosť jednoduchšie, keď ste dieťa a ste trošku flexibilnejší a nevážite 116 kg, taktiež sa sakramensky nudíte a robíte čokoľvek len môžete, len aby ste sa nemuseli učiť. Musím povedať, že som riadne prekvapený. Nie len, že to je riadne náročné, som kompletne prepotený, ale bola to aj celkom zábava. Odteraz, keď budem vidieť nejaký short alebo TikTok detí, čo len tancujú a zabávajú sa, myslím, že sa na to už budem pozerať trošku inak. Samozrejme stále platí, že v rámci medzi netancujte niekde na verejnosti, kde zavadzate ľuďom, alebo tiež platí, že netancujte vedľa svojho intubovaného dieťaťa, ktoré bolo diagnostikované vážnou chorobou. Myslím si, že tam sa môžeme všetci zhodnúť, že existuje správne miesto a čas. Týmto vám internet ďakujem a ďakujem, že ste mi dali príležitosť strápniť sa svojou tanečnou neschopnosťou. Ďakujem, že ste ma pozerali, ja som Hudi, robím rôzne veci. Vidíme sa pri ďalšej.